28. február 2025 denné správy. Bitcoin bol kedysi považovaný za príliš rizikový pre veľkých investorov. Avšak nákup spoločnosti MicroStrategy za $425 miliónov ukázal, že časy sa menia. Pribúda verejných spoločností, ktoré diverzifikujú investície práve prostredníctvom Bitcoinu. NFT si upevňujú pozíciu v digitálnom umení a hrách, pričom otvárajú nové možnosti vlastníctva a zberateľstva. Súčasne veľké značky, vrátane Trump Organization, plánujú vstup do metaverza, čím vytvárajú dvere k novým virtuálnym ekonomikám. Svet kryptomien a blockchainu prepisuje investičné trendy. Sledujte naše aktualizácie, aby ste mali prehľad a vedeli využiť nové príležitosti. Investujte do budúcnosti už dnes.